Ahojte, prišiel nám vianočný tovar, sa nám tu zvianočnieva a chcela by som vám trošku predstaviť náš tovar. Takže napríklad takáto hviezdička, ktorá sa mi veľmi hodí, asi pôjde ku mne domov. Sú to vankušiky v rôznych farbách. Máme takýchto nádherných sobov, krásne plyšové hračky, ktoré majú tváričky detí, nádherné. Toto je napríklad sobík, malý sobík, kryštály v rôznych farbách, krásna dekorácia. Potom máme takéto rôzne sošky a kto nám to tu hraje? Nádherný fialový šaško, ktorý keď sa takto natočí, tak hraje a posúva sa. Krásna hračka pre deti, ale aj pre veľké deti. Rôzni vtáčikovia, sošky, sobíkovia, guličky, ktorými keď zatraseme, tak sa takto krásne trbliecú. Máme aj také, ktoré sú na kľúčik. A potom máme aj takých nádherných húpacích koňov, tiež v rôznych farbách. Keď si pozriete potom tuto ďalej, tak máme nádherné srdiečka, čo je tiež ručná práca. Takže každé jedno je jedinečné. Máme ich v rôznych hladkách a rôznych farbách. Alebo aj takéto nádherné veľké zasnežené. Tieto konáre, ktoré nám krásne doplňajú atmosféru našej predajne, Galérie kvetín, tak sú z višne. Višňa musela ísť preč a takto krásne sa nám hodila, zužitkovali sme ju a úplne nádherne nám to tu dotvára tú atmosféru. Takéto drievka s roľničkou sú tiež ručne robené, nádherne vyniknú na nejaký stromček alebo na nejakú dekoráciu, ale aj do adventných vencov. A keď postupíme tuto ďalej, tak máme aj nádhernú škálu Yankee Candle sviečok, ktoré už poznáte. A keď prejdeme sem, tak tu máme sekciu, ktorá je zlato-červená. A máme tu aj takýchto nádherných anielov. Sú úplne skvostní, trblietaví. A tu máme aj nádherných trblietavých sobíkov. Takže dúfam, že sa vám tu u nás páči a dúfam, že sa prídete pozrieť a niečo krásne si prinesiete domov. Ahojte!